Tento raz ťa čaká 25 historických otázok. Uvidíme, či dáš aspoň polovicu. Začíname otázkou, ktorú veľa ľudí podcení. Ktorá staroveká civilizácia vytvorila prvé písmo známe ako klinové písmo? Správne sú Sumery. Klinové písmo patrí medzi najstaršie známe systémy písma. V ktorom roku sa skončila druhá svetová vojna? Bolo to v roku 1945. Tuto pozná veľa ľudí, ale občas sa aj tu sekne. Kto bol prvý prezident USA? Prvým prezidentom USA bol George Washington. Ktoré mesto bolo centrom Rímskej ríše? Centrom ríše bol Rím. Odtiaľ sa riadila obrovská časť vtedajšieho sveta. Teraz niečo z amerických dejín. Ktorá vojna bola medzi severom a juhom USA? Išlo o občiansku vojnu v USA. Ktorý panovník bol známy ako kráľ Slnko? Túto prezývku mal Ľudovít XIV. Táto je už trochu menej basic. Ktorá krajina začala prvú svetovú vojnu vyhlásením vojny Srbsku? Bolo to Rakúsko-Uhorsko po atentáte v Sarajeve. Ktorá známa stavba bola zničená v roku 2001 v USA? Išlo o dvojičky, teda World Trade Center v New Yorku. Toto by si mal dať, ak máš dejepis, aspoň trochu rád. Kto bol vodcom nacistického Nemecka? Bol ním Adolf Hitler. Ktorá krajina bola domovom samurajov? Samuraji patria k dejinám Japonska. Teraz jedna legendárna moreplavecká otázka. Ktorý objaviteľ dorazil do Ameriky v roku 1492? Bol to Krištof Kolumbus. Ktoré impérium bolo najväčšie v histórii? Najväčšie bolo britské impérium, v jednom období ovládalo obrovské územia na viacerých kontinentoch. Táto otázka je kľúčová pre prvú svetovú. Ktorá udalosť spustila prvú svetovú vojnu? Za spúšťač sa považuje atentát na Františka Ferdinanda v Sarajeve. Ako sa dnes volá mesto, ktoré bolo kedysi známe ako Konštantínopol? Dnes ho poznáme ako Istanbul. Toto je meno, ktoré dejiny určite nezabudli. Ktorý vládca zjednotil Mongolsko? Bol to Džingišan, zakladateľ Mongolskej ríše. Ktorý konflikt je známy tým, že sa odohrával najmä ako zástupná vojna počas studenej vojny? Najtypickejším príkladom je Vietnamská vojna, kde sa stretával vplyv veľmocí bez priamej vojny medzi nimi. Túto ľudia často tipnú, ale nie vždy správne. Ktorý panovník bol popravený počas francúzskej revolúcie? Počas revolúcie bol popravený Ľudovít XVI, ktorý štát postavil Veľký čínsky múr. Veľký čínsky múr patrí Číne. Tu sa ukáže, či vieš niečo aj o druhej svetovej z východu. Ktorý vodca bol spojený so Sovietským zväzom počas druhej svetovej vojny? Bol to Jozef Stalin. Ktorý kontinent bol objavený ako posledný? Z týchto možností je to Antarktída. Toto je úplný základ studenej vojny. Ktorý štát bol hlavným rivalom USA počas studenej vojny? Hlavným rivalom bol Sovietsky zväz. Ktorá ríša padla v roku 476 nášho letopočtu? V tomto roku sa tradične uvádza pád Západorímskej ríše.
Teraz jedna, kde si treba dávať pozor na formuláciu. Ktorý moreplavec ako prvý oboplával Zem v rámci svojej expedície? Správna odpoveď je Magellan. Hoci cestu osobne nedokončil, jeho expedícia ju dokončila ako prvá. Ktorý štát bol prvý, ktorý použil atomovú bombu? Ako prvé ju použili USA počas druhej svetovej vojny. A na záver moderná história. S ktorým rokom sa najčastejšie spája pád Berlínskeho múru? Pád Berlínskeho múru sa spája s rokom 1989. Napíš do komentára, koľko bodov si zvládol z histórie.